Ať pri ďalšom videu. Angry Shell Evolution. Ideme hrať do mora. Sme tu pod lodou. Mám tohto na level 8. Tohto na košárka. Toto sme. Prepáčte, Mila, čo vydajú, natáčame Olala. Olala, ideme. Poticho. Viete, moja sestra je taká sprostá. Ne, môj brat je veľmi sprostý. Ona je taká sprostá. Ona nie je normálna. Ty nie si normálny, vieš čo ľudia. Zem ukázala toto. Ona neukázala, niekto má. Ukázala. Ne! Papa. Ahoj.